Krásny deň. My sme práve ukončili výkonnostný coaching a realitný mentoring s mojím klientom, pánom Marianom Zolovčikom, majiteľom IT firmy ICIT. Ďakujem pekne. Ja by som sa ťa, Marian, chcela opýtať, čo ti priniesol môj výkonnostný coaching? Výkonnostný coaching mi priniesol nové pohľady a nové myšlienky na môj biznis a na to, ako rozvíjať biznis lepšie, aby to smerovalo ku čo najvyšším ziskom. Ďakujem krásne. Ďakujem. Okrem výkonnostného coachingu sme mali aj realitný mentoring. Čo ti priniesol tento realitný mentoring? Realitný mentoring mi priniesol nové myšlienky, lebo mal som tie svoje myšlienky a nápady, ako realizovať, ako nakupovať investičné nehnuteľnosti. A vlastne vďaka tomuto mentoringu realitnému som prišiel na to, že sú lepšie možnosti a lepšie cesty, ako sa zamýšľať nad realitným investovaním, aby to opäť viedlo k tým čo najlepším ziskom. Ďakujem krásne za pozitívnu spätnú väzbu. Ja ti budem držať palce, prajem veľa úspechov a teším sa na ďalší coaching. Ja ďakujem veľmi pekne a teším sa na tie nové cesty a na nové výzvy.